1. septembra si budeme pripomínať 2 roky od blahorečenia Anny Kolesárovej. Pastoračné centrum blahoslavenej Anny Kolesárovej vás pri tejto príležitosti pozýva na duchovnú oslavu, ktorá sa uskutoční 30. augusta vo Vysokej nad Uhom. Program začne o 10. svetou omšou a po nej bude pokračovať adoráciou, svedectvami, slovom a hudbou. Záujemcovia budú môcť navštíviť aj Ankin hrob a pozrieť si pastoračné centrum blahoslavenej Anny Kolesárovej. Posledný prázdninový deň v pondelok 31. augusta sa na Mariánskej hore v Levoči uskutoční tradičná bodka za prázdninami. Už 35. ročník tohto podujatia pre chlapcov opäť pripravuje Salesiánska komunita z Popradu, tentoraz na tému Hlas volajúceho na púšti. V programe nebude chýbať súťaž Grammy Bodkár, ktorej skupinky chlapcov predstavia svoje scénky, workshopy, tombola, sviatosť zmierenia a svätá omša. Program sa začína registráciou ráno o 9. hodine. Kongregácia sestier Matky Božieho milosrdenstva srdečne pozýva ženy a dievčatá na duchovnú obnovu s názvom Očarila si moje srdce. Obnova sa bude konať v kláštore bosých karmelitánov v Košiciach Lorinčíku od 4. do 6. septembra a povedú ju páter Jakub Rafael Pataj a sestra Benediktína Fečová. Prihlásiť sa môžete v pracovných dňoch od 8. do 17. hodiny na telefónnom čísle 0949 295 646 alebo e-mailom na adrese košice@milosrdenstvo.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach www.vivesca.sk a tkkbs.sk.